Larsson je v pásme. Za sebou mal spoluhráča Enquista. Teraz sa Enquist dostal pred bránkou Kuku z nenazdajky. 2-1 pre Švédsko. Zásluhu na tomto góle má 18-ročný Oliver Ekman Larsson, ktorý zatiahol puk až za bránku. Odtiaľ sa so šťastím dostal pred bránku a tam si ho dosledoval tento muž Andreas Enquist. Ekman Larsson si pripisuje svoju druhú asistenciu, ale čo je dôležitejšie, Andreas Enquist svoj prvý gól na tomto šampionáte. Veľmi presne. Napriek tomu, že tam bránil Tomáš Mojžiš aj na kolenách, našiel voľný kút nad lapačkou Tomáša Vokovna. Švédi opäť vyhrávajú.